čas aj svetlo. No, tak práve, že je svetlo, tak je dobre. Čo bolo ešte? Tam rozmýšľaš, je to potom príliš. Joj, no. Ty máš rozmenené priažky nejaké? Ja nejaké drobné. Bo to mám len 50. Nejaká plnátá žena. Ej, mi to raz vypadlo na to. Obetovala svoje odmeny na diálničnú alebo na kazatečku. Jedno stálo 1,70. A ktorý bol? Ale ja som tam na to napísala. Však bolo, čo si mi dala? To poslala. To? No. Uličke tam je, prikrajte veľmi spôsob. Alebo napísala som to, alebo Katka mi povedala. To tam na to napísala, aby som